Drahí bratia a sestry, poďme sa spoločne započúvať do Evanjelia 13. cezročnej nedele. Keď sa Ježiš znova preplavil loďou na druhý breh, zišiel sa k nemu veľký zástup a bol pri mori. Tu prišiel jeden z predstavených synagógy menom Jairus a len čo ho zazrel, padol mu k nohám a veľmi ho prosil. Dcérka mi umiera, poď, vlož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. Ježiš odišiel s ním a za ním išiel veľký zástup a tlačil sa na neho. Bola tam aj istá žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. Veľa vystála od mnohých lekárov a minula celý majetok, ale nič jej to nepomohlo, ba bolo jej vždy horšie. Keď sa dopočula o Ježišovi, prišla v zástupe zozadu a dotkla sa jeho šiat. Povedala si totiž, ak sa dotknem čo len jeho odevu, uzdraviem. A hneď prestala krvácať a pocítila v tele, že je z choroby vyliečená. Ježiš hneď poznal, že z neho vyšla sila. Obrátil sa k zástupu a spýtal sa, kto sa to dotkol mojich šiat? Jeho učeníci mu vraveli, vidíš, že sa na teba tlačí zástup a pýtaš sa, kto sa ma dotkol? Ale on sa obzeral, chcel vidieť tú, čo to urobila. Žena vediac, čo sa s ňou stalo, prišla so strachom a schvením, padla pred neho a povedala mu celú pravdu. A on jej povedal, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Kým ešte hovoril, prišli z domu predstaveného synagógy a povedali, tvoja dcéra umrela, na čo ešte unúvaš učiteľa? Ale keď Ježiš počul, čo hovoria, povedal predstavenému synagógy, neboj sa, len ver. A nikomu nedovolil ísť za sebou, iba Petrovi, Jakubovi a Jakubovmu bratovi Jánovi. Keď prišli k domu predstaveného synagógy, videl rozruch, plač a veľké bedákanie. Vošiel dnu a povedal im, prečo sa plašíte a nariekate? Dievča neumrelo, ale spí. Oni ho vysmiali. Ale on všetkých vyhnal, vzal so sebou otca a matku dievčaťa a tých, čo boli s ním, vstúpili tá, kde dievča ležalo, chytil ho za ruku a povedal mu, talita kum, čo v preklade znamená, dievča, hovorím ti, vstaň. A dievča hneď vstalo a chodilo. Malo totiž 12 rokov. I strpli od veľkého úžasu. On im prísne prikázal, že sa to nesmie nikto zvedieť a povedal, aby dievčaťu dali jesť. Počuli sme akoby dva príbehy o dvoch zázrakoch, ktoré Ježiš urobil. V skutočnosti je to jedno rozprávanie, akýsi príbeh v príbehu, akoby intarzia, ktorá podľa odborníkov na exegézu, teda na vykladanie Svätého písma, nie je ojedinelá, má svoje pravidlá a svoj význam. Obyčajne tieto dva príbehy spolu súvisia, ale spolu chápeme ich význam. Skúsme sa spoločne pozrieť, čo majú tieto dva príbehy spoločné. Je to téma života a smrti. Téma smrti a viery. V oboch prípadoch sa vyskytuje číslo 12. Žena trpela na svoju chorobu 12 rokov. Mŕtve dievča malo opäť 12 rokov. Číslovka 12 má v sebe obrovskú symboliku. Znamená plnočasovú, pretože rok má 12 mesiacov, a po nich sa zás všetko začne znovu,
ale aj plnosť osobnú. Dejiny vyvolenia v Starom zákone boli vybudované na 12 kmeňoch Izraela. V Novom zákone je to zase 12 apoštolov. Teda znamená to, že tieto príbehy sú aktuálne a týkajú sa všetkých ľudí všetkých čias. Žena chorá na krvotok, teda krv v Starom zákone, symbolizovala život. A tak aj tento príbeh, rovnako aj druhý príbeh Jajrovej céry, je o smrti a umieraní. A síce postupno. Každý, kto sa narodil, speje k smrti. Ak to nežije život naplnený, tomu čas uniká nezadržateľne pomedzi prsty a postupne umiera. Aj sme si toho vedomí a často nás to frustruje. A ako žena všetok svoj majetok minula na lekárov a nepomohlo, len sa jej priťažilo, aj my investujeme čas a energiu do naplnenia nášho života, do hľadania zmyslu. A robíme to nakupovaním zážitkov, bohatstva, kariéry, sebarealizácie, ale aj ušľachtelejšími vecami, ako je budovanie vzťahov. Ale v tichu nášho srdca cítime, a ak máme odvahu byť v sebe úprimní, že je to nie celkom ono. Život nám uniká pomedzi prsty. Krvácajúca žena postupne umierala a bola nečistá. V Starom zákone to bolo tak, že ten, kto bol nečistý, bol vylúčený z kultu, spoločensky izolovaný. Ani najbližší sa nemali právo takého človeka dotýkať. Obraz človeka, ktorý naozaj nežije a vedie ho to k izolácii od Boha, ale aj od ozajstnej lásky prežívanej s blížnymi. Šťastný je ten, kto dozrie k záveru, ako žena v evanjeliu, že jediným, kto dokáže toto postupné umieranie nezišne vyriešiť, je Ježiš a jeho dotyk. Inčie nepomôže a všetky pokusy sú obyčajným plytvaním. A to je výzva nielen pre neveriacich, ale aj pre nás, ktorí sme si Ježiša pustili len do časti nášho srdca, ktorí sa snažíme nachádzať šťastie tam, kde sme si ho vymysleli my a neveríme, že on pre nás vymyslel niečo lepšie. Dva spôsoby záchrany od smrti nachádzame v tomto evanjeliu. Dotknúť sa Ježiša alebo byť ním dotknutý. V oboch prípadoch sa to deje cez vieru. Žena, ktorá prišla k viere, že len cez dotyk bude zachránená, pristupuje k nemu s pokorou. Toľký sa vtedy dotkli Ježiša, ale len jedna správnym spôsobom. Ježiš skriesil dotykom tú, ktorá sa už dotýkať nemohla. Pre vieru a lásku jej otca. Neboj sa, len ver. Opakom strachu nie je tu odvaha, ale viera. A tá umožňuje aj nemožné. Zatúžme dotýkať sa Ježiša správnym spôsobom, ktorý nám jediný môže dať život. A nechajme ho, aby sa on uzdravujúco dotýkal nás. Dnešné čítanie uvádzajú na scénu obávané otázky. Kristus uzdraví chorého, skriesí mŕtvého. To je jeho poslanie. Prečo potom musí po ňom ešte toľko ľudí opäť chorľavieť a všetci zomrieť? Chce varí Boh smrť. Ak sa vo svete nič nemení, na čo potom Kristus prišiel? Z dlhého evanjeliového rozprávania o dvoch vzájomne prepojených príbehoch uvedieme len dve vety. Ježiš hovorí o dcere predstaveného synagógy, ktorá je z nášho pohľadu určite mŕtva. Dievča neumrelo, ale spí. Za čo sa mu všetci posmievajú? V scéne so ženou trpiacej krvotokom, ktorá sa v tlačenici dotkla jeho odevu, sa pýtal, kto sa dotkol mojich šiat? Kvôli čomu na neho učeníci pozerajú s nepochopením? Tvárou v tvár telesnej smrti hovorí o spánku. Urobí to ešte raz s poukazom na svojho priateľa Lazára. Smrť vo vlastnom zmysle už apokalypsa nazýva druhou definitívnou smrťou. A to je úplne niečo iné. Na druhej strane nie je pre neho choroba žiadna bezvýznamná maličkosť. Aby ju uzdravil, musí z neho výjsť zázračná moc. On sám sa nazýva život. A tento život musí vydať svoje sily, aby to, čo je neživé alebo schátralé, mohlo ožiť.
Jedine takto môžu byť pochopené výpovede prvého čítania. Boh nestvoril smrť. To sa opakuje. Ani smrť na zemi nevládne. Spravodlivo smrti nepodlieha. Prítomnosť smrti vo svete je pripísaná diablovej závisti. Ako môže múdry človek povedať takú vec, keď predsa vie, že všetci spravodliví i nespravodliví musia zomrieť? Rozlišuje totiž ako Ježiš dvojakú smrť. Prirodzenú, ktorá je daná konečnosťou našej pozemskej existencii. A neprirodzenú, ktorá je vyvolaná vzbúrou človeka proti Bohu. Spomeňme si na Ježišovo tajomné, ale tu plne osvetľujúce slovo. Kto verí vo mňa, aj keď umrie, bude žiť. A pokračovanie tomu neprotirečí. A nikto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Ak Boh dovršil svet tým, že stvoril človeka, potom človek stvoril svojim hriechom druhú smrť, smrť vo vlastnom zmysle slova.